Father, I confess, 'cause I've been living wrong. Upozornenie, toto video nie je sponzorované nikým a ničím, všetky prostriedky idú z našeho vrecka, takže budeme radi za akúkoľvek podporu, či už lekom alebo odberom. Ďakujeme. No, takže ahojte všetci, vítame vás u nového videa. A v dnešnom videu sme dostali nápad aj s mojim kamarátom Lukášom, že pôjdeme, jak sú už začínajú tie sviatky vianočné a takto všetko. Proste už samozrejme vonku je zima, možno ešte nie sú vianočné sviatky, ale to je proste jedno, vonku je už zima. Už aj boli prvé mrazy, dokonca už aj v Bratislave. No a preto sme sa rozhodli, že pomôžeme ľuďom bez domova na uliciach v starom meste, v Bratislave a tak proste v uliciach, ktorí proste mrznú na ulici, nemajú kam ísť. Nemyslím takých, ktorí proste iba majú robotu alebo proste nemajú, proste sú leniví, ale proste fakt ľuďom bez domova, ktorí tam sedia a mrznú vonku. Tak pomôžeme, pôjdeme proste do McDonaldu, kúpime tam z vlastných proste peňazí cheeseburgery a pôjdeme im ich rozdať proste, aby sa aspoň nejakým spôsobom zahriali alebo najedli, alebo tiež proste nemajú proste nejaké jedlo vonku, tak im chceme aspoň takto pomôcť. Toto video nie je vôbec ničím sponzorované, ani McDonaldom, ani nič. Všetko ide od nás, všetky prostriedky, čiže není to lacná záležitosť, čiže prosíme vás, aby ste aspoň nás tiež podporili za takýto proste content, snažíme sa, nerobíme to vôbec akože hlavne pre content, hej, že to nerobíme, ale proste chceme pomôcť tým ľuďom. Zanechajte, prosím vás, aspoň like na tomto videu a odber, veľmi nám to pomôže, je to pre vás iba jedna kliknutie, nám to pomôže a máme motiváciu presne takéto iné videá točiť, môžeme ísť rovno do ulic. No takže, ahojte, už sme tu v meste teda, v starom meste Bratislavy a ideme teda na obchodnú, tam kúpime mekači cheeseburgery a pôjdeme to teda rozdať. No a teraz už sme teda pri mekači a ideme kúpiť teda tých 50 cheeseburgerov. No takže už sme tu teda a ideme kúpiť teda tých dokopy 50 cheeseburgerov a dávame si to na polovicu, čiže ja platím zatiaľ iba 25. No takže už sme to tu kúpili, máme tu tie cheeseburgery a urobili sme aj teda výber, že môžu si vybrať buď s kuracím mäsom alebo s hovedzím, čiže ideme to rozdať. Dobrý deň. Dobrý deň. Ako sa máme? Ďakujem. Dobre sa máte? Nie ste hladní? Nie, ďakujem. Nie ste? Neprosíte si? Ďakujem. Nie? Lebo, viete, my tu dávame proste tým, čo vonku proste sú celý deň, niečo sa snažia, akože mne sa to fakt páči naozaj, čo tu robíte. A rešpekt za to. Čiže naozaj si nedáte, hej, je to iba malý burger. Ďakujem. Dobre, tak. Dobre, ďakujem, dovi. Dobrý deň. Nie ste hladní? Nedáte si burger? Rozdávame. Ja by som aj chcel, ale ja nemôžem. Nemôžete? Prečo? Nemám takú chorobu, že ja nemôžem. Nemôžete vôbec nič? Na budúce. Dobre. Dobrý, nie ste hladní? No ale prosím ťa, nedá sa odkázať. To môžeš držať telefón, Nechcete aspoň ten burger? Áno, hej, vyberte si. Vyberte si, môžete aj tak. vyťahnite mi, lebo ja som flašky vyberal. Chcete aj dva? Chcete aj dva? Ďakujem ti pekne. Chcete aj vy? Nech sa vám páči. Ďakujem. Ideme teda to.
Môžeme prejsť sadiaľto, no. Na druhej strane tej Michalskej brány dúfame, ale podľa nás tu niekto bude ešte a sú aj dobrí ľudia, ktorí to odmietnú proste, že čiže není to len tak, že ideme a dáme niekomu random. No. Prejdem sem. Toto je ľudia asi riskantné, tento, čo sa leží. Ten tam je zabalený ako... No. A počujeme niekoho v záhrade. No. Prejdeme sem a... Dobrý deň, nie ste hladní? Nie, ale poďte nám podpísať. No ja nie som plnoletý. Máš 15? Nie. Nemáš 15. Ne, tak bohužiaľ. Nie ste hladní, hej? Ďakujeme. Ďakujeme. Dobrý deň, nie ste hladní? Ste hladní? Nech sa vám páči. Pekný deň. Pre ženu. Nech sa páči. Je to, máme to. Vyšla nám že boli sme v starom meste že zvýšili na ešte. To vydáte? Ja si ja neprosím, ďakujem. Nechcú deti? Tak si ja? Predvedte si. Hej? No. Jaká? Je tam, na mojom YouTube kanáli, títo dva sú kuráci a tento je hovedí. Hej, výborný, ďakujem, no. Tak si ma potešil. Ďaká. Na mojom YouTube kanáli toto. Ďakujem, dovidenia, pekný večer. Dovidenia. No a ak sme proste išli zo školy dolu, Bardošovou dolu, tak sme si všimli, že tam je proste nejaký starší pán, taký detko, ako keby vyzeral úplne milo, proste milý detko, čo nikdy v živote ani muche neublížil, proste ešte mal aj Nokiu s nejakým, proste nabúral s autom do zabradiel na chodníku. Našťastie sa nikomu nič nestalo, ani tomu vodičovi Ujovi, ani nikomu na chodníku, lebo nikto v tom čase na chodníku našťastie nebol. No tak sme tam s ním chvíľu, proste prišli sme k nemu, spýtali sme sa, že či je všetko v pohode, či nepotrebuje pomoc, no a počkali sme tam s ním na policajtov. Auto malo sa milo. Mal ďalkové, Čo? Mal ďalkové. Mal ďalkové podľa všetkého. No. Tak ja som to nezradil. Nie. Je
v poriadku, ja som Ja som v poriadku. Akorát toto som očasal, no. Pneumatika v cudu. Takže to nikto nebol na chodníku, ale... Na verejnom majetku, tak som to musel zavolať. Gujovi potom za pol hodinu točenia videa prišli dopraváci a všetko vyriešili a nič sa nikomu nič nestalo našťastie. No toto by bol vlastne už celé tohto videa konečne koniec. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, že vás aj proste trochu nejako inšpirovalo, že proste treba pomáhať aj ľuďom, ktorí proste na to nemajú alebo proste sa nedá. A ďakujem, že ste si to video pozreli. Určite zanechajte dolu like a odber, aspoň nás podporíte takýmto. Takýmto spôsobom je to proste 1-2 kliky a nám to veľmi proste pomôže k vytvoreniu takéhoto kontentu a trvalo mi to celkom dlho to zostrihať čo najlepšie a tak ďakujem veľmi pekne a vidíme sa v ďalších videách. Čau.